nedeľa sa praje, dneska krásny slnečný deň, ideme pozrieť, alebo skontrolovať, pozrieť aké Porsche tu máme, díky bratu. Ideme skontrolovať oceán, jak sa má. V tomto mestečku Nazare sú jedny z najväčších vln na svete. A je to kvôli podmorskému kaňonu, ktorý sa tiahne až z ďalekého oceánu a končí až pri pobreží. Ide o to, že ten kaňon zapričiní zmenu smeru vln a tým pádom tie vlny z rôznych smerov, keď sa stretnú, tak ich energia sa sčíta a môže vytvoriť tým pádom vlnu dosahujúcu cez 20 metrov. Sportovní mod zapnutý. To sú vlny, to je poser. Čaute, vítajte v našej novej rezidencii. Tu máme kár, tu sú naši noví susedia, tam je bazén a to je naša vila. Máme príjemných 17 stupňov, nachádzame sa blízko mesta Nazare, čo je južne a ideme sa tu zabaviť. Chlapci, ja tam nejdem. Ani za nič vám hovorím. Nejdeme ešte raz? Tak za chvíľu, nebo znova. Po znova. Tak jo. To bylo to mega. Ty se chceš držet. A co já? Dokumentujem dôkaz pre babku, ktorá mi povedala, že mám si dávať pozor na dievčatá a ísť do Fatimy. Preto som zobral do Fatimy 3 dievčatá. No tak tu nastal úplný chaos, pretože oni nedokázali pochopiť jednoduchú vec, že čo som chcel. No a z nejakého dôvodu došla tá stará pani, rovno vybehla z kuchyne a došla až ku nám a pritom nevedela ona ani po anglicky. No a pri tom našom stole sa prestredal asi každý jeden čašník, čo tam bol.